Vážení spoluobčania, my, slovenskí a českí divadelníci, protestujeme proti brutálnemu zásahu poriadkových síl dňa 17. novembra proti pokojnej pražskej demonštrácii. Ako protest proti tejto zvôli rozhodli sa české a slovenské divadlá a študenti vysokých škôl vstúpiť do štrajku. Od dnešného dňa nehráme. Diváci, ktorí budú žiadať vrátenie vstupného, tak sa im herci vďačne poskladajú. Tak vás tu pekne vítam, cíťte sa tu ako doma u nás. Práve ste sa stali v histórii slovenského divadelníctva priam neuveriteľnej udalosti. Umelecká skupina Jána Kopitu herecky ustrnula. A naozaj neuveriteľné, naozaj. Samozrejme, že sa jedná o ustrnutie čiste fyzické, že ich talent ďalej sa rozvíja, napreduje, tam nemám žiadne výhrady. Je to veľmi ťažké povolanie, sami vidíte, musia vydržať, kým ja poviem to, na čom sme sa dohodli. Keďže som človek taktný a takt mi je vrodený od detstva, budem sa snažiť tempo podľa možnosti zrýchliť. A hlavne nerobiť im zle. Nakoniec, veď mám na to dôvod. Naozaj málo kedy som mal takú príležitosť hovoriť a aby mi pritom umelecká skupina Jana Kopitu neodvrávala. To sa človeku prihodí raz, dvakrát za život, takže si to treba vážiť. Jednoducho mám ich vo svojej moci teraz. A o moci tu bude reč aj ďalej v tomto večere, napríklad o politickej moci, z ktorej sa rozhodli, že si budú robiť, ako sa ľudovo povie, srandu. Viete, politický kabaret voľakedy, no, povedzme si pravdu, bolo si z čoho robiť srandu, ale sa nesmelo. Ale báli sme sa, že teraz, keď sa už smie, že si nebude z koho robiť srandu. Pane Bože, ako dobre, že sme sa hlboko mýli. Takže, politický kabaret. Sme dohodnutí. Jeli to, beli to, platí to, Kopito. To šampaňské, všechno sa tam peče. Demokratizace a přestavba hospodářského mechanismu musí začít pořádkem v dílně. Jak pravil soudruh tajemný, o kleště, kombinačky, bradlo a tak dále. Soudružskými vztahy a plněním plánu. My máme problémy, my o nich víme, ale nač na ně poukazovat. Nač ty Havlové, Zagorové a jiní nám píšou. Já taky dostávám tisícky listů. Například, soudruhu předsedo, my vás máme rádi. Ale kdybych já to všechno četl, kdo by pak za mě pracoval, jo? A co by dělala strana? No, my to všechno budujeme tu pro lid. Ty budovy tam pak, ti lidé bydlí, jo? A na tom poli ten dělník jak oret tím bradlem, nebo jak se to, pluhem, jo? Tam pak se je to žne, to raste to obilí, pak chléb peče se. No, všechno to budujeme pro lid tady. Prvý meeting na Hviezdoslavovom námestí. Poďte s nami, poďte s nami. Praha! Poďte s nami. Ten, kto stojí na chodníku, nemiluje republiku. Poďte s nami. Ďalšie meetingy, tentokrát na námestí SNP. Kňažko! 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 Priatelia, za nového u nás v Bratislave. Posledné zvonenie! Posledné zvonenie! Posledné Pri veľký tlak na centrum, odstúpte aspoň 3 kroky. Ďakujem. Skompromitovaní stranickí a štátni predstavitelia
musia odísť. Glopate, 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 glopate. Mám pre vás radostnú správu. Pripája sa k nám ďalších 9 podnikov. To je ono! To je ono! To je ono! A pokračujeme v cykle Včera riaditelia, dnes robotníci. V jednote je sila! V jednote je sila! V jednote je sila! Pozývam na pódium pracovníka chemických závodov Juraja Dimitrova. Volám sa Jan Madaras a som pracovníkom Pomalšie. Volám sa Jan Madaras a som pracovníkom chemických závodov Juraja Dimitrova. My, pracovníci chemických závodov, nesúhlasíme so zákrokom zo 17. novembra a súhlasíme s požiadavkami našich študentov. Náš úsekový vedúci Antoška je človek nekompetentný, nie dobrého srdca a v kolektíve... Ďakujem, aj robotníci sú s nami. Skordy, prepáčte, som už trošku unavený. Nevadí, nevadí, nevadí! Kompromitovaní stranickí a štátni predstavitelia i naďalej zostávajú vo svojich kreslách. Hamba, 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 hamba! A teraz k vám prehovorí pán podpredseda Murín. Fuj! Ocitli sme sa na križovatke dejín. Tu je mikrofón. Slepý pes! Ocitli sme sa na križovatke dejín. Fuj! Vývoj. Občania, buďme i naďalej tolerantní, veď to vieme. Prinášam vám pozdrav z ústredného výboru komunistickej strany. Všetci vás srdečne pozdravujú, držia vám prsty a sme s vami. Fuj! Nájdite si iný ľud! Nájdite si iný ľud! Nájdite si iný ľud! A teraz pozývam na pódium tvár, ktorú nebudem predstavovať. Milka! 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 A teraz všetci spolu. Láska! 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 Dostávame tisícky listov z celého sveta. Celý svet nás vidí! Celý svet nás vidí! Prišiel nás pozdraviť aj priateľ z ďalekého Mexika. Celý svet je s nami! Celý svet je s nami! Celý svet je s nami! Nesouhlasím za zákrokom za 16. november. 17. november. A na podporu demokracie v Čekoslovákii vám posíláme 50 000 mexických klobúků. Ďakujem. Mexiko je s nami! Mexiko je s nami! Mexiko je s nami! Spoluobčania. Prišli za mnou dvaja mladí manželia. Stratili hnedú peňaženku s egyptským vzorom s obsahom 15 000 korún československých. Posledné úspory chcú si kúpiť stenu Diana. Diana! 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 Zachovajme sa ako občania. Občania! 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 Janko, Janko! Janko! Preboha! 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 Prestaňte! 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 Skompromitovaní stranickí a štátni predstavitelia nepochopili vážnosť situácie. A teraz k vám prehovorí občan Hanby Nôžka. Drahí spoluobčania, ja protestujem proti brutálnemu zásahu poriadkových síl v Prahe voči pokojnej študentskej demonštrácii. Ja ako slušný radový komunista
odmietam robiť španielskú scénu vedeniu našej strany. Do strany som vstúpil po víceročnom nátlaku rejiteľa nášho podniku Slieského. A čo som mal robiť? Dcéra chcela študovať. Ale ja už s nimi nechcem mať nič spoločné. Som s vami. Nevadí, nevadí, nevadí. Janko, aj komunisti sú s nami, tak ja už naozaj neviem. Príde nám zaspievať Slovenský ľudovo-umelecký kolektív. Aká si mi krásna. Lekára! Lekára! Kde lekára? Netreba! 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 Dobre, pokračujte. Aká si mi krásna. Lekára! A kde hrobára? Lekára! Utvorte koridor tam tým smerom. Čo dokáže ulica? Čo dokáže ulica? Čo dokáže ulica? To nie je možné. Práve sme dostali mech peňazí. Mladým manželom vrátime, čo im patrí a za ostatok kúpime sanitku pre KCVP. To je ono! To je ono! To je ono! Prerušil liečenie. Z Luhačovic k nám prišiel náš Peter. Peter! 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 Priatelia, už som to tam nemohol vydržať. Musel som prísť medzi vás. Spievaj! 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 Tá jediná a nie iná má pre mňa toľko krás. A preto verný jej chcem zostať po celý čas. A preto verný jej chcem zostať po celý čas. Mám pre vás radosnú správu, ale nechajte ma dohovoriť. Práve bol zrušený článok 4 o vedúcej úlohe KSČ. To je ono! To je ono! Všetci spolu. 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 Dobrý večer, hlásime sa vám zo štúdia Dialóg. Našimi hostiami sú dnes v štúdiu čelní predstavitelia hnutia Verejnosť proti násiliu a herci bratislavských divadiel. Páni, pre krátkosť času zopakujem, každý má na odpoveď 2 aj 3/4 minúty. Takže začneme s otázkami. Prvá otázka je pre pána Kňažka. Divák z Prešova sa pýta, ako by mal podľa vás vyzerať generálny štrajk, aby nebola narušená ekonomická situácia v štáte? Aby pekár napiekol lepší chlieb. Aby kominár lepšie vyčistil komíny. Aby lekár lepšie zašiel tržnú ranu. Divákov určite bude zaujímať, odkiaľ pokiaľ. Odtiaľto, potiaľto. Ďakujem. Aby sme už konečne mohli zrušiť tento monopol moci. Ďakujem a ďalšia otázka je opäť pre pána Kňažka. Divák z Trnavej Hory sa pýta, aký máte názor na vytvorenie novej funkcie ministra vlády? Mal by byť. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka je pre pána Labudu. Ale ešte predtým dovolte, aby som zopakoval naše telefónne číslo, na ktoré nám môžete telefonovať svoje otázky. Číslo je 327 287 037 211 03771 158. Takže teraz otázka pre pána Labudu. Divák z Kremnice sa pýta, prečo to boli práve herci, ktorí nežnú revolúciu začali? Neviem. Skúste sa spýtať ešte raz. Zrejme ste nerozumeli otázke. Rozumel. Ale Marian... Pokúsim sa zopakovať otázku ešte raz. Prečo to boli práve herci, ktorí nežnú revolúciu začali?
Pretože tieto tváre 20 rokov zneužívali. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka je pre pána Fedora Gála. Divák z Gelnice sa pýta, s akou tvárou treba hovoriť o súčasných problémoch? Nebudem žartovať. Dve vety. Hovorme s vážnou tvárou o týchto problémoch. Ďakujem pekne. Posledná otázka nášho štúdia Dialóg je pre pána Budaja. Pán Budaj, ako sa bude vyvíjať ďalšia politická situácia v hnutí Verejnosť proti násiliu? Aby nevznikol dojem kabinetnej politiky, Verejnosť proti násiliu sa bude artikulovať na stránkach mass-médií za účelom dosiahnutia všeobecného konsenzu politickej integrity softveru. Ďakujem pekne. A zo štúdia Dialóg opäť prepájame na námestí SNP, kde vrcholí meeting. Slúbili sme si lásku, slúbili sme si pravdu len, slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň. Hlasíme sa vám z budovy Slovenskej národnej rady. Sú 4 hodiny ráno a poslanci tu ešte nie sú. Ešte asi sladko spia. Využijeme preto chvíľu a z nášho záznamu si zatiaľ priblížime atmosféru včerajšieho zasadania, ktoré neskôr poctil svojou návštevou aj prezident ČSFR Václav Havel. Opäť. Pán Zaprezentujeme sa. Zaprezentujeme sa. Pripraviť sa. Pozor. Teraz. Po prezentácii pokračovali poslanci v ďalších bodoch rokovania. V zmysle bodu 2 dnešného rokovania pristúpme k prerokovaniu ústavného zákona číslo 79, hlava 6, trup 8, prsa 90, odsek 4. Ako sa zdá, spomínaný odsek nemáme v tlači. Preto pristúpme k bodu 3, ktorý sa týka pôvodného návrhu zákona o plate poslancov Slovenskej národnej. Stručne, jasne, výstižne navrhujem 7 000 korún česko-slovenských. Ale páni poslanci, buďme reálni. Bežnou praxou v západných krajinách je niekoľko tisíc. Vážení poslanci, my predsa nesmieme zabúdať ani na mienku ľudí. Troška skromnosti by nám nezaškodilo. Áno, nebuďme falošne skromní. 10 000 korún česko-slovenských. Vážená Slovenská národná rada, poslankyne a poslanci. Áno, my nemusíme byť falošne skromní. Pripustme však, že niektorí poslanci môžu byť úprimne skromní. Ale čo je toto? Poprosím o kľud, pristúpme k pripomienke číslo 1212b. Môj iniciatívny návrh znie 2000 výkonnostné, 1500 cestovné, 2300 nadčasové, 385 hygienické, 1500 politicko-agitačné, 2500 agitačno-rekvalifikačné, 500 rekvalifikačno-sprepitné, 1000 železno-rezervové, 315 národnostné, 72 federatívne. Spolu je to 13 072 korún československých. Ďakujem. Navrhujem 14 000 korún československých. 1500 hrubého. Protestujem! Protest sa zamieta. 15 000. 15 000 poprvé. 16 000, 20 000. 5 000 Mariek. Otvárame sa predsa Európe. 50 50 000 000 poprvé, po druhé. 60 000. 70 000, Poprvé, po druhé. 91 000. 93 000. 100 000. 100.
Poslanci Slovenskej národnej rady v skutku veľmi konštruktívne rokovali o výške platu. Napokon sa dohodli, nečudove išlo o ich plat. Po prestávke sa opäť zišli a začali rozpravu, ktorá sa týkala kompetencií jednotlivých ministerstiev. Nečakaný problém sa objavil v súvislosti s kompetenciou Ministerstva lesného a vodného hospodárstva. Spravodajskú správu k navrhovanému zákonu predniesie poslanec Figuli. Pán predsedajúci. Figuli Dziak Jozef. Vážená Slovenská národná rada, poslankyne a poslanci. Budem veľmi konštruktívny a hlavne stručný. V roku 1926 boli poľovníci samostatnou zložkou. V rokoch totálnej totality slúžili nomenklatúrnym aparátnikom zhubnej politickej strany, ktorá je doteraz prítomná v našich radoch. Isté obdobie patrili poľovníci pod ministerstvo lesného a vodného hospodárstva. Ďalšie roky nik nevedel, kam poľovníkov zaradiť. A dnes je situácia opäť iná. Ďakujem pekne. Ďakujem za viac než stručný komentár a otváram rozprávu k tomuto bodu rokovania. Figuli Margit! V roku 1948 74 pušiek. V roku 1968 3400 tankov a 4800 ruských samopalov. V roku 1989 po zrušení EŠTB 3780 príručných revolverov s dlmičom. V decembri toho istého roku zastrelili jelenia. Poslanci pokračovali referátmi o evidencii stavu poľovníckych zväzov. Ďalej medzi ministrami vlády Slovenskej republiky nastal problém týkajúci sa farmaceutického priemyslu. Do diskusie ostro vstúpil predseda vlády Slovenskej republiky, pán Vladimír Mečiar. Prepačte. Prepačte, že beriem slovo. Túto otázku sme viackrát prerokovali na niekoľkých sedení vlády. A netreba to sem ťahať. Ale nie to som chcel povedať. Keď si to podať, ktorí neuvedomujú, tak tu môžu dostať do aj po populi. To som chcel povedať. Ďakujem. Po pánovi predsedovi pokračovalo rokovanie všeobecnou rozpravou k bodom rokovania. Vyvrcholením 36-hodinovej diskusie boli tieto návrhy. S pripomienkou vystúpi poslanec Šimák. V zmysle rokovacieho poriadku chcem vzniesť pripomienku k bodu A v 3. riadku odzadu. To je tam, kde končí politická pluralita. Chcel by som zmeniť formuláciu jemu do rúk na formuláciu do jeho rúk. Ale objasním, preto do jeho rúk a nie jemu do rúk, pretože ten problém sa týka jeho rúk a nie jemu rúk. Souhlasím a navrhujem pridať do jeho rúk skropených potom a miazgou slovenského ľudu. Áno, do rúk matky, čo svoje dieťa zavíja. Vážená televízia, milá Slovenská národná rada, milé poslankyne, drahí poslanci, ja len stručne. Odpustite mi tento sentimentálny tón, ale nemôžem sa zdržať slz dojatia pri pomyslení na rozprávkovú krajinu môjho detstva a na jej hrôzostrašnú podobu dnes. Továrne tu strašia deti v ich postieľočkách si, aby zlý, hrôzostrašný duch. Ešte sa pamätám, ako táto krajina voľakedy vyzerala. Ako sa kryštáľové cencolíky hompálili v jaskynkách. Ako sa strúžiky strieborné párili so zlatými škebličkami a vzýšli z toho prenádherné perlorodky havraňov ústa. A na to všetko sa zhora tak krásne pozeral rybárik obecný a tie sovy tam tak húkali.
Ďakujeme za pripomienku týkajúcu sa návrhu zákona a do rozpravy sa ďalej prihlásil poslanec Šaleňák. Tady si tu zavadzaš. Ja jem krátko. Ľudce, ta nebuďme už načisto gluptáci. Nemôžeme ešte s tým všetkým tak šteľovať, bo me už toho koterba boli. Zo všetkého najviac je treba začať robiť. No, taše kuknice na to je štátne majetky, že kravy malo doja, mlekovice hore a meso dražeje, však to vidím. A to je všetké západňare, Američania, Rusi nás vykúpia, bo šilingy idú hore, koruna ide dolu, a to je ten husaj furt bude to tie kovúciky zavierať, to tie kačatka, čo tam budú mačať, to tej brinze, a potom nám už ani pán Boh, ani Klaus nepomôžu. A preto žiadam zákon o Košicoch. Teda odo mňa. Hej. S technickou poznámkou vystúpi poslanec Bednár. Tatran Bednára svokra. Vážená Slovenská národná rada, ja ako mladý šarvanec som používal zbraň s názvom gumipuška. Ja prosím Slovenská televízia, aby vypla svetla, pretože ja ich všetkých vystrieľam. Ja už tu 18 hodín spím a mne tie halogény vypália belmo. To je vtedy, keď miesto očí je také biele. Prosím predsedníctvo, aby to zariadilo, pretože mňa ešte čaká 10-hodinová cesta zo Žiguli do Nových Zámkov. Po 6. bode rokovania pristúpili poslanci k otázkam a interpeláciám na vládu Slovenskej republiky. Z mnohých vyberáme otázku na pána ministra Kňažka. Totiž som sa ešte nedopočul, ani mozog mi nespracoval, aká je náplň tohto ministerstva. Ďakujem. Moja náplň je čokoládová, laniškovo-oriešková a šery mandlová. Prepáčte, som už trošku unavený. Laniškova patrí do kompetencie federálu. Som minister zahraničných vzťahov. Každý sa ma pýta, čo vlastne robím, ale ja naozaj cestujem. Práve teraz som sa vrátil zo Žiliny. Po interpeláciách začala Slovenská národná rada prerokúvať palčivú otázku uzákonenia úradného jazyka. K tomuto problému sa zaujímavým spôsobom vyjadril poslanec Hidegeši. Kedves hölgyeim és uraim, drága tévénézőink, együttélés kisangyalom. Nemôžem súhlasiť s prapovodným návrhom na uzákoneniam jediným výhradným matičným jazykom ani vysloviť nedá. Z jednoduchého dôvoda mali hybička sa stáva. Starý človek v Komárom a iný Leán Faluvároš nerozumie ani slovom po slovensku. Nechaj to tak! Jan Ondarko, Slovenské národné strany. Ja ľudia moji veľa zažil som a veľa krvi potokom tiece vypil som. Z rozsiahlého územia Veľkej Moravy nám ostal len malý fliačik zeme, kde potomkovia kočovných avarov doteraz študujú na gymnáziu vo Fiľakové. A preto protestujem, čo mi slovenská duša káže, a preto, hej Slováci, pod Tatrami, Po
Po hudobno-dramatickom odchode sa poslanci Slovenskej národnej strany počase napokon vrátili do zasadacej siene a rokovanie pokračovalo všeobecnou rozpravou k bodom rokovania. My však využijeme chvíľu a s prostredníctvom našich kamier sa pozrieme pred budovu Slovenskej národnej rady. Tam sa zhromaždili zástupcovia slovenského národa, ktorí prišli podporiť návrh tzv. Matičného návrhu zákona. V tejto úzkej uličke sa zhromaždili 100 000 ľudí. Bude konečne vypočutý hlas národa. Matica! Matica! Čo je? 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 Nič. Ďakujeme réžii, že nám umožnila vstup. Hlásime sa vám zo štúdia v Mlynskej doline. Dovoľte, aby som tu u nás v štúdiu privítal dve osobnosti, okolo ktorých sa rozvírila hladina spoločensko-politického diania. Vítam pri našom okrúhlom stole premiéra slovenskej vlády pána Mečiara, a predsedu výkonného výboru Matice slovenskej pána Markuša. Dobrý večer. Takže, páni, chcete sa vyjadriť niekto z vás ako prvý v momentálnej vzniknutej situácii? Takto. Pán Markuš, nech sa páči. Matica má vo svojom vienku, vo svojom testamente zakotvený boj o národnú identitu zakriknutého slovenského národa. A čoho sa vlastne dožadujú títo ľudia? Takto národ tam demonstruje čosi tak prirodzené, ako, poviem to obrazne, nos medzi ušami. Práve dostávam pokyn z réžie. Opäť sa pozrieme pred budovu Slovenskej národnej rady. Dosť bolo VPN! Dosť bolo VPN! Mečiar, poď von! Poď von! Ja som ho volila a ja mám na to právo! Som predseda demokratickej mládeže. Niekedy som aj podpredseda. A ja som povedal, a ja som tiež sa mrzol, 17. novembra, mňa hodili eštebáci. Mňa hodili. Au! Udrel ma Mikloško! Odstúpiť! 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 Protestná hladovka! Nadšený národ! Opäť sa vám hlásime zo štúdia Dialóg. Takže to boli niektoré názory spred budovy Slovenskej národnej rady. Chcete sa k tomu vyjadriť, pán Markuš? Toto sú slzy holubičieho národa, ktorý klačiac a plačúc chcel vidieť svojho premiéra, Vlado. O čom to hovoríš? Ale o čom to hovoríš? Veď toto je hra o politickú moc. Toto je hra o politickú moc. Ale kto túto hru hrá? Túto hru hrá ľud a moc patrí do rúk ľudu. Áno, áno. To, že moc patrí do rúk ľudu, počúvam už od 48., keď som sa učil čítať a písať. Ale ako je možné, že istá politická skupina vyhlási občiansku neposlušnosť? A prečo teraz, pán premiér, na mňa takmer ukazuješ prstom? Čo prečo? Najprv dopletíte ľud svojimi názormi a potom čo má robiť štát? Postaviť policajta s obuškom? Tak to vyvládnuť každý somár! Toto je hra o politickú moc. To nie je hra o politickú moc. Aká je to hra? Aká? O fazulky! Nechajme strukoviny. Tí ľudia, ten národ, aj tí hľadujúci, tam bojujú za spravodlivú vec a sú to ako moje deti. Do štúdia sa ohlásil. Ja by som dokončil. Ktoré budem brániť, aj keď ma zabijete, alebo ináč zneškodníte. Do štúdia sa ohlásil aj jeden z hľadujúcich študentov.
Ahoj, otec. Sadni si. Takže dajme priestor na názor zástupcových hladovkárov. Takto. Ja by som mal otázku tuto na pána Mečiara, že... Prosím. Nechaj, to ide so mnou. Počúvaj ma ty bez výnimky. Čo si spravil pre slovenský národ ako podpredseda vlády? Ty čo? A čo si ty urobil pre slovenský národ ako predseda vlády? Počúvaj, ty chlpatá matica, ja keď ťa chytím na mieste, ťa zabijem. Poď. Ďakujeme Mlynskej doline. Opäť sa vám hlásime zo štúdia v Slovenskej národnej rade. Jazykový konflikt skutočne rozvíril hladinu spoločensko-politického diania a na povrch prenichol aj istý konflikt s Radou Slovenskej národnej strany. V tejto súvislosti sme sa na názor opýtali pána poslanca Hrnku. Pán Moritz mi vyčíta moju komunistickú minulosť a tvrdí, že nie som členom Slovenskej národnej strany. Slovenský národ sa teraz musí dobre zabávať na výrokoch pána Moritza, pretože, a to musím povedať ako historik, keď ja som stranu zakladal, on o nej nemal ani potuchu. A čo sa týka komunistickej strany, no bože, ale treba tiež podotknúť, znova to uvádzam ako historik, že pán Moritz sa do komunistickej strany nedostal, aj keď sa do nej 3-krát tlačil, takže takto to bolo. Ďakujem pekne za rozhovor. K záveru zasadania pricestoval, i keď so značným opozdením, prezident Československej i Federatívnej republiky, pán Václav Valeš. Prepáčte, pán Václav Havel. Abych vám oznámil, že jsem právě přijel. Omluvte můj pozdní příchod, ale můj speaker Žantovský spolu s knížetem Schwarzeneggerem ještě stoja v řadě na benzín do můjho Billyho BMW. Vážené předsednictvo, vážené poslankyně, vážení poslanci, vážený pane premiére Mečiare, vážená Slovenská národní rado. Dovolte, abych nejdříve poděkoval za vyjádřenou důvěru. Po 40 letech jsem první jednohlasně zvolený demokratický prezident. Dovolte, abych se teď zamyslel nad panem Dolejším. Já opravdu nevím, že bych spolupracoval s STB, KGB nebo se Židy. Chtěl bych teď hovořit o demokratické budoucnosti naší krajiny, kde by měly mít rovnoprávní místo i národnostní menšiny, jako Poláci, Němci, Rusíni, Slováci i Maďaři. Vážená Slovenská národní rado, všichni jsme četli i napokon slyšeli novinářskou kačicí, jeli budu mít automobil značky Rolls-Royce. Dovolte mi teď, abych se nad tím zamyslel nejdříve jako dramatik a pak jako prezident.
automobil značky Rolls-Royce jsem neměl, nemám a ani mít nebudu. Vážená Slovenská národní rado, tady na Slovensku mě vždy ováne něco slovensky klidnějšího. Mám takovej pocit, jako kdyby z těch vysokých hor proudil chladový uklidňující vítr. Všechno je takový klidný a mám z toho lepší pocit, jako kdyby jsem byl v Praze nebo v jiných českých městech. Nech žije Havel! Nech žije Havel! Bolo ťa tu dosť! Dovolte, abych raději můj projev ukončil parafrázi na slovenský náhod. Komu není vzhůru dáno, v apatice nekoupí. Hezké a příjemný nedělní odpoledne. Vítám vás doma u obrazovek. Je to, tady jsme, tady týden je za náma. A co přines, se dozvíme od našich dnešních hostí. Takže začneme zprava, neboli zleva, pravice, levice, hop, a už jsme v politické témě. Ještě ne, nejdříve představím naše hosty. Po mé pravici, tak po mé levici, poslanec federálního shromáždění, pan Petr Randivína. Hned vedle mě vidím a taky uslyším strážce federální pokladnice, pana ministra Klause, už u nás po 10. z vlastní vůle, že jo, pane Klausi, je svoboda, je demokracie, proč bych to neřekl, jak to je, že jo. Po mé levé ruce tady u nás v studiu vítám kolegy ze Slovenska, předseda Slovenské národní rady, pan František Mikl, promiňte, Mikloško, hned vedle mě nezávislá poslankyně HZDS Keltošová, další Slovák, dnes to tady máme zamořené Slováky. Promiňte. A nakonec host nejvzácnější, hlava pomazaná, Václav Havel, král český. Kde je? A vítám vás, vítejte. Promiňte, do mě se jen tak lecho nestrefí. Jo, beru. Takže, pánové, otvírám témata. Pravice, levice, jo, promiňte, zapomněl jsem na občerstvení. O dnešní občerstvení se postaral soukromý podnikatel Jiří Napoleon Kýta Kežmarek. Vítejte, výborně to vypadá, i to voní, ale já bych dal raději přednost Lenšmítu, že jo, pane Klausi, bude to levněji, jo? Ne? Já myslím, že jo. Takže dnešní témata, pravice, levice, lustrace, federace, konfederace, reinkarnace, stolice a tak dále. Takže to půjde první, jo? A pan Brandivína se hlásí, jo? Ne? Promiňte, to jsem se zmýlil, pan Klaus má taky něco, jo? Nic, děkuji. Pani Keltošová se vám dívá, jo? Děkuji. Pan Mikloš, já vás vidím, jen se hlaste. Klidněji, jen si zapalte, jen si dajte. Takže co? Jo, nic, jak to vázne? Změňme téma. Pane poslanče, vy jste předevčírem natírali tank. Tak co? Jaký to bylo? Co na to komunisté? Slyšel jsem, že pan Dubček se malinko rozšílil, jo? Nebo ne? Prývolana Moskva kouká z toho pěkný průšvih, jo? Nebo ne? Pan Mikloš, jak to vidíte vy, hned máte slovo. Jen si dejte, klidně, ať vám chutná, dobré, zdraví. Pánové, já vím, témata jsou zajímavá, bohužel. Vám všem děkuji za nekompromisní postoje, bohužel. Diváci jsou ostatně zvyklí na zdravou diskusi. Takže ještě jednou děkuji vám. A teď, nechci být zlý, jsem zlý, na viděnou. Odvolaním premiéra slovenské